Pokiaľ chcete prikladať do Naviga prílohy, ako prvé je potreba túto funkciu zapnúť a nastaviť. Toto nastavenie môže upraviť iba užívateľ s potrebnými právami. V systémovom nastavení a v sekcii prílohy vyberiete, ku ktorým typom objektov budete môcť prílohy ukladať. Ďalej je potreba vybrať typ príloh, ktoré budete používať. Nastavenia sa prejavia okamžite. Môžeme si pridať prílohu k projektu. Vidíme, že nám vznikla sponka pri objekte. Tá predstavuje možnosť pripnúť prílohu. Pri pridávaní prílohy si môžete vybrať, kto má právo vidieť prílohy a podľa toho prílohu vložiť do danej skupiny. Odpadá tak nutnosť konfigurovať práva pre každú prílohu samostatne. Navigo zaistí, že prílohu vidia iba užívateľia, ktorí vidia objekt, ku ktorému je príloha uložená. Napríklad u projektu môžete vybrať, či prílohu vidia všetci, kto vidí projekt, alebo iba užívateľia, ktorí majú práva zodpovednej osoby, prípadne užívateľia s obchodnými právami. Zvolíme, o aký typ prílohy sa jedná. Môžeme pridať zložku pre lepšiu organizovanosť súborov. Ďalej môžeme pridať samotné súbory. Odkaz na konkrétne weby, ak máte napríklad súbory uložené na cloude. Pridávať texty a cesty k súborom. Pre funkčnosť cesty k súborom je potreba stiahnuť Navigo Local Service, ktorý nájdete v súboroch ku stiahnutiu. Cesty k súborom využijú klienti, ktorí majú dokument management systém či iný systém alebo aplikáciu na správu súborov. Pridáme prílohu. Ja začnem pridaním zložky zmluvy, ktoré môžu vidieť iba zodpovedné osoby. A následne do tejto zložky vložím súbory. K obchodníkom vytvorím zložku zmluvy a rovnako vložím súbor. Vždy si môžem skontrolovať, kto vidí obsah a kto s ním môže pracovať. Hneď vidím, či je k danému projektu alebo iným objektom pridaný nejaký súbor. Počet vložených súborov vidím pri sponke. V prípade faktúr môžeme k vystaveným aj prijatým faktúrám pridávať prílohy. Tu už vidíme, že je pridaný súbor. Jedná sa o sken faktúry, ktorý môžeme skontrolovať. Prílohy je možné pridávať a editovať kliknutím na sponku priamo alebo z detailu položky. Viac o nastavení a používaní príloh sa môžete tiež dozvedieť v priloženom navigátorovi. Nezabudnite si priebežne skontrolovať, či máte nastavené prílohy na všetkých miestach, ktoré aktuálne potrebujete. U príloh typu súbor je možné v prípade potreby aktivovať schvaľovací proces. Ak máte záujem o jeho aktiváciu, kontaktujte prosím podporu. Prajeme vám veľa úspechov pri práci na vašich projektoch.